Výstava je prístupná do 31. januára 2022. Ste srdečne vítaní. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vitajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Touto časťou budem pokračovať o ďalších opatreniach v súvislosti s pandémiou koronavírusu a iných legislatívnych zmenách. Mimoriadna situácia, vyhlásená uznesením vlády Slovenskej republiky číslo 111 z 11. marca 2020, trvá aj naďalej. V oblasti sociálnych služieb bol prijatý zákon číslo 218 z roku 2021, ktorým sa mení a doplňa zákon o sociálnych službách. Tento zákon nadobudol účinnosť 1. júla 2021 a v plnom rozsahu nadobudne účinnosť od 1. januára 2022. Základným cieľom tejto zmeny a doplnenia zákona o sociálnych službách je zlepšenie postavenia prijímateľov sociálnych služieb, ktorým sa poskytuje pobytová forma sociálnej služby v zariadeniach sociálnych služieb. Ide napríklad o osoby, ktoré majú ťažké zdravotné postihnutie alebo nepriaznivý zdravotný stav, alebo osoby, ktoré dovršili dôchodkový vek, teda seniory. Zákon má posilniť ochranu základných ľudských práv týchto tzv. Zraniteľných osôb. Na dosiahnutie tohto základného cieľa sa preto v zákone o sociálnych službách zavádzajú viaceré zmeny. Zavádza sa základné právo prijímateľa sociálnej služby v zariadení sociálnych služieb určiť si tzv. Dôverníka, ktorému musí poskytovateľ služieb oznamovať významné právne udalosti. Dôverník je fyzická osoba, ktorá s určením za dôverníka súhlasí a je spôsobilá na právne úkony. Výber dôverníka je plne v kompetencii prijímateľa sociálnej služby. Zmenou zákona sa zväčšuje rozsah informovania o použití prostriedkov obmedzenia prijímateľa sociálnej služby a zároveň sa rozširuje zoznam adresátov o novú funkciu dôverníka. Dôverník má dostať informáciu o tom, aké obmedzenie bolo voči prijímateľovi sociálnej služby použité. Rozsah týchto údajov sa zapisuje do registra telesných a netelesných obmedzení. Zmena zákona prináša možnosť dôverníkovi oboznámiť sa so situáciou prijímateľa a prípadne použiť právne nástroje s cieľom napomôcť prijímateľovi sociálnej služby dodržiavať jeho základné ľudské práva a slobody a ľudskú dôstojnosť v súvislosti s použitím prostriedkov obmedzenia tohto prijímateľa sociálnej služby. Okrem dôverníka sa údaje v širšom rozsahu oznámia tiež aj zákonnému zástupcovi prijímateľa sociálnej služby a súdom ustanovenému opatrovníkovi. Ďalej sa zmenou zákona zamedzuje konfliktu záujmov tým, že sa zakazuje, aby poskytovateľ sociálnej služby, teda zariadenie alebo zamestnanec zariadenia, sa stal opatrovníkom dospelej osoby, teda prijímateľa sociálnej služby. Toto sa nevzťahuje na ustanovenia za opatrovníka pred 1. júlom 2021. Tiež sa zvyšuje kontrola nad použitím telesného a netelesného obmedzenia prijímateľa sociálnej služby zasielaním zápisu každého obmedzenia dôverníkovi a zvyšuje sa aj kontrola nad zákonnosťou výpovede zmluvy o poskytovaní sociálnej služby zo strany zariadenia, teda poskytovateľa sociálnej služby týkajúcej sa pobytovej formy sociálnej služby. A zamedzuje sa aj zneužitiu vágne formulovaného výpovedného dôvodu. Tiež sa touto zmenou zákona upresňuje aj pojem dohľadu pri poskytovaní sociálnej služby. Čo sa týka epidemiologickej situácie, táto sa zhoršila a okresy Čadca a Kysucké Nové Mesto
sú zaradené aktuálne od pondelka 18. októbra 2021 v treťom stupni ohrozenia, teda sú čierne. Teda platia najprísnejšie obmedzenia podľa COVID-automatu. Vážení televízni diváci, týmto táto časť právnického okienka končí. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri nasledujúcej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorá bude o ďalších opatreniach v súvislosti s pandémiou koronavírusu a iných legislatívnych zmenách. Dovtedy, dovidenia. Súťaž mladých moderátorov Kysucký mikrofón 2021 usporiadalo Kysucké kultúrne stredisko v Čadci, organizácia v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s mestom Čadca a mediálnymi partnermi My Kysucké noviny a Kysucká televízia. Víťazi regionálnej súťaže postupujú na krajskú súťaž Sárova Bystrica, ktorá je možnosťou, ako sa priblížiť svojim mediálnym vzorom z televízií či rádií. Poslaním prehliadky je objavovanie mladých talentov, kultivovanie verbálneho prejavu, poskytovanie priestoru pre sebarealizáciu a celkový osobnostný rozvoj mladých ľudí. Moderátorský kumšt v oblasti rozhlasového a televízneho moderovania prezentovalo 7 súťažiacich v 5 disciplínach. Interpretácia spravodajského textu, interpretácia reklamného textu, vedenie rozhovoru, moderovanie vlastnej relácie a reportáž. Okrem stanovených kritérií bol hodnotený tiež celkový dojem, výslovnosť, prírodzenosť, kultúrnosť prejavu, schopnosť zaujať poslucháča a neverbálny a hlasový prejav. Odborná porota v zložení Gabriela Tomajková, redaktorka, moderátorka a dramaturgička Rádia a televízie Slovenská Banská Bystrica, Egon Tomajko, redaktor RTVS Banská Bystrica a Katarína Borisová, moderátorka TV Raj a víťazka Kysuckého mikrofónu a Sárovej Bystrice v roku 2008, udelila v prvej kategórii prvenstvo a priamy postup na krajskú súťaž Sárova Bystrica Matúšovi Mácovi z gymnázia Kysucké Nové Mesto. Matúš, ako si sa ty pripravoval na súťaž? Pomerne svedomito, ja venoval som tomu dosť času, avšak najviac práce mi asi zabralo naučiť sa to viac menej na spameť, aby som sa veľmi nestrácal a netápal. A ktorá disciplína je pre teba najobľúbenejšia alebo najlepšia? Najviac ma asi dnes bavil rozhovor, interview, lebo som tu mal svojho dobrého kamaráta a myslím, že z toho vzýšlo celkom pekné a dynamické, možno nie je dielo, ale pekná. Na druhom mieste sa umiestnil Ján Hromádka z gymnázia Kysucké Nové Mesto a tretie miesto obsadili dve súťažiace. Lenka Ligocká z gymnázia Jozefa Miloslava Hurbana v Čadci a Mária Gáboríková z gymnázia Kysucké Nové Mesto. Okrem uvedených ocenení boli udelené aj čestné uznania Nine Liščákovej a Alexandre Kováčovej z gymnázia Jozefa Miloslava Hurbana v Čadci. V druhej kategórii zvíťazila s priamym postupom na krajskú súťaž Sárova Bystrica Natália Kubištová z gymnázia Kysucké Nové Mesto. Sluchačka Mária sa pýta: čo vás motivovalo k prihláseniu sa na súťaž mladých moderátorov Kysucký mikrofón? Tak v prvom rade ma motivovala naša pani učiteľka slovenčinárka, ktorá za mnou prišla s touto súťažou. A ja som povedala, že áno, že idem to skúsiť, že je to nejaká nová skúsenosť. A súťažilo sa vo viacerých disciplínach. Ktorá z nich ti robila najväčší problém? Ktorá je pre teba najväčšou výzvou? Súťažilo sa v 5 disciplínach a asi najväčšou výzvou bol pre mňa rozhovor, pretože tam musím počúvať hlavne, čo mi odpovedá môj respondent a aj premýšľať, že čo sa ho idem opýtať a čo je môjim cieľom vlastne dosiahnuť pri tom rozhovoru. Podľa vyjadrení odbornej poroty bola tohtoročná súťaž veľmi vyrovnaná.
tomto ročníku zaujali porodcov prevažne témy, ktoré si mladí moderátori zvolili. Ako hodnotíte tento ročník regionálnej súťažnej prehliadky mladých moderátorov Kysucký mikrofón? Myslím si, že bol veľmi fajn. Myslím si, že moderátori, ktorí teda súťažili, tak boli veľmi vyrovnaní, že tu bolo veľa talentov, napriek tomu, že ich neprišlo až tak veľa, tak boli tu invenční mladí ľudia, koniec koncov ty si teda príkladom jedného z nich, naozaj veľmi vyrovnané schopnosti. Aj sa mi páčilo, že teda aj chlapci sa zapájajú rovnako ako dievčatá a teda aj sa to odrazilo na tej súťaži. Máte dobré nápady, ste kultivovaní, dokážete sa pýtať, dokážete spracovať správy, dokážete odmoderovať vlastnú reláciu. Samozrejme, je to ešte na tej úrovni toho amatéra, moderátora, ale myslím si, že máte veľmi dobre našľapnuté na to, aby ste v budúcnosti možno pracovali aj v nejakých profesionálnych médiách. Uvidíme, čo ukáže čas. Ktorá disciplína je z vášho pohľadu, teda ako skúsenej moderátorky, najnáročnejšia? Asi rozhovor, aj keď ja mám tie rozhovory veľmi rada, lebo som veľmi zvedavá a rada sa pýtam a rada teda od ľudí zisťujem a možno niekedy aj to, čo je ťažké zistiť, ale ak sa dopracujem k tomu jadru, tak som o to radšej. A myslím si, že je to najnáročnejšie preto, pretože nestačí mať naozaj nejaký prehľad alebo pripravené tie otázky, ale treba sa vedieť toho respondenta pýtať, ale hlavne ho treba vedieť počúvať a na základe toho reagovať. A potom môže vzniknúť aj dobrý rozhovor. Navyše, ak ten respondent má čo povedať, ak si vyberiem človeka, ktorý má zaujímavé hobby, zaujímavú prácu, alebo robí niečo, čo je zaujímavé aj pre tých divákov alebo poslucháčov, tak ten vydarený rozhovor môže byť veľmi... Boli medzi súťažiacmi nejaké výrazné rozdiely, respektíve prekvapili vás niektorí mladí moderátori? Je to ťažko porovnať, lebo v minulosti to bolo tak, že sa toho viac mohlo objaviť. Tentoraz ma zaujali témy, ktoré mali mladí ľudia, budúci moderátori so svojimi respondentmi. Boli to veľmi zaujímavé, ten vrátanie aj toho zlodeja, ktorý bol v tom štúdiu. A takisto reportáže, by som povedal, že boli veľmi slušné. Naozaj bolo cítiť tak trošku, že sú na tom mieste, že sledujú to dianie. Možno v budúcnosti bez toho papiera a naozaj, tak ako sa hovorí, z fleku, alebo sa rozbehnúť medzi kamarátov, ktorí sú tu v sále a urobiť reportáž priamo z Kysuckého mikrofónu. A odporúčania, rady alebo tipy pre mladých moderátorov? Počúvať slovenčinu. Nevisieť stále na tých internetových stránkach, pretože tam tá úroveň reči je iná a mali by mať v uchu aj tú spisovnú slovenčinu, aby ju potom vedeli použiť v prípade toho, že niečo moderujú, že sa niekomu prihovárajú. Napríklad aj v tých správach. A tam jednoducho treba ísť vždy do bodky a hoci sa to zdá také akože prečo, načo, tak sme tam mali viac vecí, že to nebolo ukončené. Takisto treba oddeliť jednu správu od druhej, aby sa to celé nezlievalo. Ale tých rád sme rozdali, myslím, dosť. A ten, kto chce, tak si z toho niečo pre seba zoberie. Lebo ak je seba kritický, tak videl a počul, aké možno má ešte rezervy, aby bol naozaj plnohodnotný moderátor. Loj! Tak pamätám si akorát, ako som šiel na ten posledný pokus a ako som ho dal. Potom ako všetci tlieskali a tak, no. Tak keď som tam kráčal na ten stupienok, tak srdce mi ani nebilo. A ani som nevnímal okolie, ani nič, len som mal taký dobrý pocit zo seba, že som to dokázal. A nejak som to ani nevnímal poriadne, len som bol spokojný sám so sebou za ten výkon, čo som dal a to bolo asi tak všetko. Tak na tie ťažké tréningy, na trénera, na rodičov, na tých, čo stali pri mne.
tak akože to som absolútne nečakal, to ma ani nenapadlo, ani drep som nevedel urobiť. Bol som rád, že sa vôbec dostane na majstrovstvá Slovenska a keď som to vyhral, tak som bol akože fakt šťastný a nevedel som ani, čo bude ďalej, ani som na tým nerozmýšľal, čo bude a teraz, keď mi to tréneri povedali, že by som mohol v tom 28. sa dostať na olympiádu, daj Boh v 24., tak to len tak sa nedá na tým rozmýšľať, lebo to ma tak vyklepaný som z toho a teším sa jak malé decko na Vianoce, no. Tak išiel som zo školy so susedkou, ona tam už chodila asi rok alebo koľko a krásno robilo asi nábor malých spieračov a vravela mi, že ako to tam je dobre a tak a ja som bol taký lenivý, stále som bol na počítači a ja som nechcel. A potom už som tak zatvoril bránku a ešte mi tak zakričala, že a nemusíš chodiť do školy, no a ja lenivý, čo som sa nerad učil, takže sa mi otvorili oči. Ešte otcovi ten deň som povedal, že nech tam ideme, no tak sme tam prišli. A až po dvoch rokoch bola prvá súťaž, kedy som sa až jeden deň vynechal zo školy, lebo sme cestovali do Košíc a prespávali sme tam. Tak pamätám si, keď som tam vošiel s otcom, trénovali tam takí dva chalani Poláčkovci. Otec sa spýtal, kedy príde tréner. Povedal, že za pol hodinu, tak sme tam počkali. Ani drep som nevedel urobiť. A teraz to ide samo, no. Už 180 nadhadzujem a tak, no. Mi stal akože úraz, platničky sa mi posunuli. A bol som v nemocnici a potom ma oslovil tréner, čo je tu na Dukle, Rudolf Lukáč, že taký talent, že takto odíde kvôli úrazu, takže ma chcel vidieť, tak ma pozval tu a dával mi tréning a tak skúšal aj fyzioterapeutov, som tu mal regeneráciu a tak. A potom som ja sám za ním prišiel, že či by ma nechcel trénovať, lebo kebyže ma odmietne, tak už s tým skončím. A povedal mi, že spýta sa ma vo štvrtok. Dal mi taký tréning, že som skoro dušu vypul, aj som sa dovracal dvakrát. A už som bol vyplutý na žinienke, dopotený, ledva som dýchal a že či chcem ísť do Bystrice. Som povedal, že hej, tak odtedy sa tu držím a som tu. Tak moje predstavy sú také, že chcem trhnúť 190 až 200, 230, 240 nadhodiť a aspoň tak dvakrát sa zúčastniť na olympijských hrách. Tak bol som šťastný, že ma niekto niekde pozval. Málokrát sa to ešte stalo, zatiaľ čo spieram. A keď som to ukázal tým deťom, tak som videl, že boli šťastnejší, ako ja skoro. Pozerali si to, zobrali si to do ruky, poobzerali si to. Mal som taký hrejvý pocit pri srdci. Rád som bol, že aj oni majú z toho radosť. A tak celkovo bol som rád, že som bol pozvaný. A ďakujem vám všetkým, aj organizátorom. Tak. Tak určite aj treba medializovať všetky tie športy, aj ktoré sú menej známe, aj viacej známe, aby aj tie deti, napríklad ja mám tiež z toho radosť, že konečne niekto ma nejak oslovil, že môžem sa takto zviditeľniť medzi ľuďmi. A tak určite je to dobré. Tak pár ľudí mi už písalo, že čo jem, čo je dobre na kĺby alebo strava. Tak som im povedal akože z osobných skúseností, čo ja jem a tak akože poďakovali, ale tak ako čím to pomohlo, neviem, lebo predsa len som iná váhová kategória ako oni a každý to má inak, no. Tak ja sa držím v kategórii 102 plus kilogramov, tak zjem to, čo neutečie. A plusky to tak majú, že jedia všetko, lebo váhu nemusia držať. Ale tie nižšie tam, že napríklad pre súťažu niekto musí zhadzovať, niekto musí naberať, tak to už je iné. A čo sa týka regenerácie, útorky, štvrtky, keď sú ľahšie tréningy, tak idem do sauny, do ľadovej kade, podriemem si a tak. Spánok tiež, keď sú dve fázy, hodinku, pol hodinku si zdriemnem. A potom aj pitný režim treba dodržiavať, lebo aj na tréningu sa točí hlava, môže ísť krv z nosa a tak. Tak vstanem, chvíľku sa ponatiahujem kosti, kúknem novinky na internete, urobím si raňajky, hodinu a pol ležím, balím sa na tréning, idem na tréning, odtrenujem,
po tréningu idem na obed, sprcha, keď je druhá fáza, tak pospím si tak hodinku, potom hodinku tiež pred tréningom sa preberem, aby som nebol zaspatý na tréningu, zrobím tréning, tiež sprcha večera a potom už idem s chalami sa bavím, alebo tak, keď není škola, a idem spať. A keď je škola, tak vstanem, je škola, obed, tréning, sprcha, zase večera, učím sa do večera a spím a takto ide dookola. Robili nejaký šport, aby sa pohybovali, aby len nesedeli doma a aby mali stále nejaký pohyb, aj keď to nie je nejaké intenzívne, ale stále, aby niečo mali dookola.